Obľúbené podujatie Fedimeský kotlík aj tento rok priniesol množstvo záujemcov, či už o samotný a naozaj bohatý program, alebo o účasť na súťaži vo varení. O dobrú náladu sa postarali členovia Duofan, no bolo tu zábavy pre každého. Zo sprievodných podujatí zaujali zvieratá, bohatá tombola lákala výhrichtivých a samotný názov pomazánkovej súťaže Môj otec varí lepšie ako tvoj si mal uctiť krásny sviatok všetkých oteckov v strede júna. Hlavnú organizátorku, aktívnu Lenku Vitakovú, netreba snad nikomu predstavovať. Nedávno sa tu spolu s vedením obce posnažila už o vytvorenie slovenského rekordu. Každý rok sa tu koná Fedimeský kotlík, kde sa varí guláš. Tento rok je tu 30 družstiev, ktoré varia guláš a do tejto akcie vždy je nejaká kultúrna vložka. Po 2 roky sme mali prekonanie slovenského rekordu vo výrobe včelých ulikov, boli to také sladkosti. A tento rok sme vlastne využili to, že pán Habo je veľmi známy, a tak sme využili jeho prítomnosť, aby sa zúčastnil aj akcie Môj otec varí lepšie ako tvoj. Akými pocitmi ste prijali pozvanie sem do Ulan dnes? S pocitmi veľmi dobrými. Toto pozvanie bolo už asi pred mesiacom. Ešte dneska idem absolvovať aj s Davidom jednu akciu, čiže som aj váhal, či ísť, neísť, ale nakoniec som si povedal, že idem, že keď je to pre deti, tak že ideme, aj teda aj s Davidom. Aké to je, lebo v telke hodnotili vás a teraz vy ste v porode. Je to veľmi náročné a naozaj chuť tie pomazánky, zatiaľ čo robili tieto dve, tak naozaj, že do chute sa trafili úplne, dizajn trošku taký všelijaký. Ale bolo to ťažké. Čo vám dala tá telka? Teda určite vám niečo dala aj do tejto poroty dnes, čo ste tu. Tak dala nám veľa, ako stali sa z nás celebrity. Ale nie. No, chcem sa spýtať, že ako vás vnímajú ľudia teraz? Ne, práve nechcem, aby nás ľudia oslovovali týmto slovom. Z duše to nenávidím, to slovo. My sme len tí obyčajní ľudia, Habovci, ktorí sme my boli. Proste to sme my a tak to aj ostane, žiadne celebrity. A ako doma naozaj prebieha to varenie? Naozaj ťa otec tak gezuje pri tom varení? Práve, že doma je to veľmi tiché a veľmi kľudné, lebo keď tatko varí, tak on je sám v kuchyni a zase naopak. Tento krásny deň pán Habo predstavil aj svoju novú knihu a celé podujatie sa spojilo s autogramiádou. Knižka je najpredávanejšia zatiaľ na Slovensku, predalo sa okolo 22 000 a čo sa môžem zasa pochváliť, takže už je druhé dieťa na svete, druhé vydanie, je to Vilo Habo špeciál. Čo tam všetko ľudia nájdu? Sú to už trošku náročnejšie jedlá, čo sa týka na ingrediencie. Nevymenil by si to niekedy s otcom, že ty by si jemu dirigoval? Ako má... Áno, už padol aj taký návrh, že... Veľa ľudí, ktorí by ma chceli vidieť, aby som ja stál za tým sporákom. Ale to by už nebolo také zaujímavé, lebo by ma tak nepočúval a robil by všetko po svojom. Aj tak by si robil... Jasné. By ma nepočúval. Takže to už máte za ňou. Určite áno. Do tejto akcie sa zapojila aj základná škola, ktorá nakreslila krásne obrázky, ktoré sú v pozadí. Tieto obrázky budú vyhodnocované na záver a budú odmeňované. Ako vy iste vidíte, súťažia 4 skupiny, sú to po 4 družstvá, od 0 do 5 rokov, od 6 do 15 a od 15 vyššie. Tieto skupiny sa vybrali spomedzi súťažiacich aj spomedzi gulášu, ale aj spomedzi z toho, že na Facebooku a sociálnych stránok. Úlohu majú vyrobiť pomazánky na základe receptov, ktoré dostanú. Na výrobu majú 15 minút. Pán Habo to vlastne odštartováva a ukončuje súťaž. Je to vlastne 6. ročník, je to súťaž otcov vo varení gulášu. Dnešný deň v Ulanoch ženy nevaria, otcovia už od rána pripravujú vlastne svoje špeciality. Jednoducho stále máme viac a viac súťažných družstiev. Tento rok je rekordný, dnešný deň súťaží 30 gulášov. Máme aj nesúťažné guláše a takisto máme 2 guláše obecné, ktoré takisto sú pre hostí. Potom bude ako prebiehať vyhodnotenie. Máme aj pravidelnú komisiu, ktorá vyhodnocuje kvalitu gulášov. Len tento rok by sme chceli zmeniť trošku porotu. Máme určenú. Vlastne predseda dnešného vyhodnotenia bude pán Molda,
z Radavy, ktorý robí obecný guláš. Aké máte odozvy na tieto vlastne gulášové akcie? Vidíte, že je tu perfektná atmosféra. Keď to ľudia chcú, tak budeme v tom pokračovať. Súťažných skupín bolo veľa aj z Nových Zámkov, aj z okolitých dedín. Prečo ja? Jan mi sluší uniforma. Sme tu za tým izolatéry zo Šurian. Dneska sme si prišli zavariť guláš aj súťažný, aj nesúťažný. Aký guláš? Čo ho robíte? Opíšte nám. Robíme jeden hovädzí, to bude súťažný guláš a nesúťažný bude fazulový. Je OK. Ako sa vám tu páči? Je tu super, je to úžasné. Potom si aj ochutnávate guláše medzi sebou, družstva? Určite aj pohovárame. Však o to ide. Áno. My sme tým Hnilý kút. Ja momentálne a pár ľudí sme tu už od 7. Sme akože aj chystali celkovo akciu a teraz varíme guláš. Odkiaľ je váš tým? Náš tým je odtiaľto z dediny z Hula nad Žitavou. Najdôležitejšia je cibula, mäso a koreniny. Držíte si palce, myslíte si, že môžete uspieť? Máme víťaznú varešku za druhé miesto spred 2 rokov, takže dúfame, že nám prinesie šťastie. Kostrhaši Patým. My sme odtiaľto z Hulan, domáci. Začali sme chystať okolo 9:30 a robíme hovädzí gulášik. Bude súťažný guláš? Súťažný, áno, súťažný. Prvýkrát, ja som tu osobne prvýkrát v tomto týme. Teda aj tento tým je tu prvýkrát má premiéru. Chlapci už sa zúčastnili minulé roky niektorí, ale za iné týmy. Je nás 9 v týme a ja si myslím, že náš šéf-kuchár s čapicou to zvládne za nejaké 3 hodinky, to zvládne. Máte tu aj dievčatá, tie ako pomáhajú? No, lievajú nám. Aj to je dôležité. Ale áno, ale nie, čistili ako cibulu, zemiaky, tak krájali a takéto pomocné práce robíme. Toto je náš tým Galgani, odtiaľto z Hulán. Čo tu dnes chystáte? Hovädzí guláš s fazulou. Už ste sa zúčastnili alebo ste prvýkrát? Prvýkrát sme. Koľko vás je v tíme? 5 takto chalaniak sú tu. A zvyknete variť guláš? Samozrejme, vždy, keď je nejaká akcia, nejaká opekačka alebo tak varíme takýto gulášik fajnový. Keď ste chutnali možno aj iné guláše, tak kam by ste zaradili ten svoj? Je najlepší? Má hodnotu vyhrať? My sme zešli zvíťaziť. Za aký tým teda súťažíte? Nekosto. Je nás asi 14-15. Ako dlho možno funguje vaša gulášová partia? Druhý rok. Tak my si varíme guláš, tak sa väčšinou sami pre seba, takže úspech je, že všetko sa vždycky zje. To je najväčší úspech. A teraz je ten guláš súťažný? No myslíme, že bude súťažný. A bude dobrý, no. Z čoho robíte guláš? Robíme z mladého diviaka, no a potom plus koreniť už čo treba, nejaké bylinky do toho ešte, saturejka, tymián a také veci, takže dobrá nálada, dobré vínko k tomu a musí sa to vydariť. Ja som tu už asi 5. rok, ja som varil predtým so zahradkármi, ale teraz sme sami ako rodina. Futbalové ihrisko v Uľanoch nad Žitavou teda rozvoniavalo chutným gulášom, do diaľky sa niesol radostný smiech detí a výstrely. No nemusíte sa ľakať iba zo vzduchovky. Bolo čo jesť a piť, skoro nikto neodišiel bez darčeka, no najväčším darom pre všetkých bol krásny, spoločne strávený deň. To špatný hospodár, keď ty svojím koňom, keď ty svojím koňom, keď ty svojím koňom vody nepodáš, keď ty svojím koňom, keď ty svojím koňom, keď ty svojím koňom